Nachádzame sa v objekte R11 na Plianskej ulici v Spišskej Novej Vsi. Je to moderné interiérové štúdio a povedz mi niečo o sebe. Či si chodil do školy, alebo či si chodil poza školu a či... Chodil som pravidelne poza školu. Či bolo tvojim snom byť interiérovým návrhárom? Určite nie. V podstate ja som začal s interiérom počas strednej školy, kedy som chodieval na brigády. Montovali sme nábytok, robili sme nábytok do hotelov, do domácnosti, robili sme dokonca nábytok, montáže do domov a dôchodcov a tak nejak sa to so mnou už zviezlo po tých rokoch. V podstate tak som aj zakotvil v tomto aj po škole. No a začal som sa venovať vlastne aj tomu predaju, navrhovaním interiérov, projektovaním interiérov. A v podstate až do tohto štádia, kedy máme tento showroom. Myslím, že pekný showroom. Veľmi pekný, ja si musím potvrdiť. Takže asi takto. Momentálne v podstate, čo máme, tak je toto interiérové štúdio a pod nami sa nachádza svetelné štúdio, ktoré je tiež vlastne súčasťou celého toho objektu. Takže naozaj snažíme sa to robiť tak komplexne, čo najviac komplexne. A ešte som videl, vedľa je vlastne Plex štúdio. Vedľa vlastne máme interiérové, teda kúpeľňové štúdio Plex, ktoré projektuje a ktoré realizuje kúpeľne a aj stavebné práce. Čiže s tou firmou máme takú blízku spoluprácu a preto hovorím komplexne, pretože naozaj vieme tie interiéry robiť komplexne. Čiže to znamená od projektu, od začiatku až cez nejaké stavebné úpravy, až teda po konečný výsledok, interiér viac menej na mieru. To som videl, mal som tu časť vidieť a hlavne dokážete nemožné a za zraky na počkanie nemožné do 3 dní. Tak, áno, presne tak. niekedy prekvapíme samých seba. Aj, super. Takže... Čo ťa viedlo k tomu, aby si vlastne pracoval v showroome, keďže si celý život pracoval pri realizácii? Alebo to bol taký... To bol taký prirodzený rast? Taký vývoj, že jednoducho pri tej práci, ktorú robím a ktorá tá práca obnáša, je potrebné aj tie veci niekde ukázať, vystaviť, dať možnosť tým ľuďom, aby si tie dané veci reálne pozreli, aby si pozreli vzorky. Čiže myslím si, že je to už taká nevyhnutnosť, že naozaj ten showroom je potrebný, ak to chceš robiť kvalitne, ak to chceš robiť dobre. O čo sa práve snažíme robiť naozaj kvalitne a dobre. Verím, že aj naši klienti sú spokojní a musím povedať, že máme aj dobrý feedback, že teda veľa je spokojných klientov. Som rád, že máte veľa spokojných klientov. A ako dlho trvalo, ako vám dlho trvalo Altisu, že v podstate vybudoval tento showroom? Niečo tu bolo predtým? Tak my sme vlastne sa dostali do spolupráce zase takou trocha náhodou. Boli sme v starých priestoroch, kde bol troška menší showroom a tým, že sme chceli zase to nejak posunúť na inú úroveň, tak tento priestor bol voľný, tak sme sa rozhodli teda, že ideme do väčších priestorov, kde môžeme zase vystaviť toho viac. Čiže predtým tu boli v podstate dole tu boli svietidlá. Dole tu boli svietidlá a my sme aj vlastne hore boli svietidlá. A takisto aj hore bolo svetelné štúdio. A kde ste boli predtým? A my sme boli predtým v rámci areálu, keďže je to areál moderného bývania, ale boli sme v inej časti budovy. V inej časti budovy, aha. A tiež dostali ste sa do lukratívnejšej, na cestu pozerajúcej časti. Áno, presne tak. Chceli sme byť trošku viac viditeľní, tak sme sa posunuli bližšie k ceste. Super. Čo vlastne ponúkate v tomto štúdiu, mi povedz? Vieš čo, no tak my tu máme nejaký základ do toho interiéru, to znamená sedačky, stoličky, stoly, doplnky, ďalej sú to svetlá, ktoré máme vlastne v dolnej časti a samozrejme vzorky všetkých tých produktov, ktoré máme, ktoré v podstate potrebujeme na tú prácu mať. No vlastne, dobre, tak poďme sa porozprávať. Máte nejaké špeciálne značky sedačiek? Alebo v podstate si vyberáte niečo, čo bežne nie je na trhu?
Lebo keďže sedíme na jednej z nich, áno, tak povedzme si, začneme od sedačiek, hej, potom môžeme pokračovať. Tak máme sedačky, stále sa snažíme robiť s domácimi výrobcami. Preferujeme domácich výrobcov, čiže slovenských, berieme aj, že českí sú takí naši domáci, takže slovenských, českých a poľských. Smerujeme to v podstate touto cestou. Čo sa týka sedačiek, tak možno spomenúť, máme napríklad sedačky Nesia, s ktorými roky robíme, máme roky spoluprácu s touto firmou. Funguje nám to, myslím, že celkom fajn, takže... Máte aj nejaké iné značky? Máme potom ešte Willy Schillig, to je nemecký výrobca, tak okrajovo Furninova, to je zase švédsky výrobca, čiže ale vravím, snažíme sa tak nejak tie československé a tak tie stredoeurópske značky. A snažíte sa vyberať niečo, čo je štandardné, alebo niečo, čo je mimo štandard? Práve toto je našim cieľom, ukázať niečo iné, hej, aby napríklad aj táto konkrétne sedačka, na ktorej sedíme, stále s kolegyňami vyberáme, aj keď je to možno štandardná sedačka, ale snažíme sa minimálne ten poťah nejaký neštandardný alebo nejaký iný, krajší, zaujímavejší. Takže stále vyberáme niečo, čo nie je bežné, možno v nejakom tuctovom obchode, hej, vybrať, takže... Čiže také Tempo, Condele, alebo niekde tak presne, na Mercury Market. Menovať presne tieto značky, ale môžeme to tu menovať, keďže to je... Takže snažíme sa ísť práve tým smerom, že ukázať niečo iné, ako sa to dá inak v iných farbách, takže pri sedačkách je to asi takto a čo sa týka stoličiek, stolov, to platí to isté, hej. K peknej sedačke patrí pekný stolík. Pekný stolík. A obývačková zostáva, alebo proste zostáva doplnkov. Presne čiže tak. Máte aj tu nejakých špeciálnych výrobcov? Nábytku? Čo sa týka nábytku, tak vyrábame si to v podstate viac menej sami, alebo v takej blízkej spolupráci. Zase máme stolárstva, s ktorými roky pracujeme. Chcem nadviazať na to, že v podstate máme sedačku, ku sedačke patrí pekný nábytok. Áno. Ten pekný nábytok je ťažké si vybrať. Je ťažké nájsť výrobcu, ktorý predáva nábytok, ktorý je vhodný pre teba, lebo je uniformný a je štandardizovaný, aby vošiel všade do každej kuchyne IKEA štýl. Presne tak. A preto je dobre ísť smerom atypického nábytku, ktorý sa vlastne dotvorí. A zase sme vlastne pri tom začiatku toho procesu, že na začiatku by mal byť nejaký projekt. Nejaký projekt idea? Projekt, presne tak. To znamená nejaká vizualizácia, respektíve realizačný projekt. A vy pracujete tak, že robíte aj vizualizácie, návrhy, spolupracujete s dizajnérmi, alebo vy toto tvoríte? Presne tak, robíme to aj tu, máme aj spoluprácu s rôznymi dizajnérmi, takže toto je vlastne podľa mňa ten základ, ktorý už dneska začína byť štandardom, že ten klient naozaj už od začiatku, dajme tomu pred kúpou bytu alebo pred stavbou domu, už vyhľadáva vlastne toho dizajnéra, architekta alebo nejakého projektanta, čo donedávna nebolo úplne že štandardné, ale teraz myslím si, že je to naozaj také, že už ľudia v tom prvotnom procese uvažujú nad tým interiérom, ako bude vyzerať, čo tam chcú mať a hľadajú vlastne tie spôsoby a hľadajú vlastne firmu alebo človeka, ktorý im s tým už od začiatku nejakým spôsobom pomáha. A to napríklad robíme aj my, že vieme vlastne vytvoriť ten návrh interiéru, realizačný projekt a na základe toho a postupne. Čiže toto je vlastne, ja som to videl, že pracujete na realizácii interiéru komplexne. Vlastne to bolo v tom byte, ktorý som fotil, aj tu v nejakej komerčnej prevádzke. Áno. Preto som tu hľadal nábytok celý čas. Poviem ti pravdu, že v podstate som ho hľadal, lebo chcel som tak nadviazať na gauč. Ale teraz vidím, že sa neoplatí nadviazať na gauč, ale stačí si nájsť inšpiráciu a vytvoriť si ten vlastný nábytok, ktorý bude úplne super pre toho človeka, lebo ja vidím strašne veľa problémov v tomto, hej. Lebo idem do obchodu a mám strašne veľkú, krásnu bielu nejakú skrinku pod televízor, ale v podstate mi chýba 25 cm, alebo je o 35 cm dlhšia. Alebo je väčšinou tak funguje. Alebo je nepoužiteľná. Interiéri. A po prvé, po druhé, z lacnej MDF-ky už prešla svoju dobu životnosti, že sa to celé skoro za 5 rokov rozpadne. Je určite v tom veľký rozdiel aj v kvalite. Veľa tých produktov vyzerá na oko pekne,
to je jedna vec, v tom by som možno až taký problém nevidel, ale jednoducho tá funkčnosť potom toho interiéru je to úplne o niečom inom, keď ten interiér sa tvorí od nejakého základu. Čiže vy ste už tým pádom automaticky môžem povedať, že tu sú aj kuchyne, detské izby, všetko, komplet realizácia so všetkým, čiže nemusíme sa baviť o tom, či nemáte také kuchynské vzorky, ale v podstate kuchyňu vlastne dotvoríte k interiéru, vlastne. Presne tak, alebo respektíve to tvoríme interiér ku kuchyni. Áno, presne tak. Presne, buď alebo, presne, buď interiér kuchyne. Ferrari červená a proste potom všetko ostatné. A tým pádom dokážete dať tomu nábytku hociakú farbu, hociakú materiál, povrchovú úpravu a tak ďalej. Presne tak. A je to na mieru. Dnes máme kvantum možností, čo sa týka materiálov, prevedení od nejakých základných až po naozaj exkluzívne. Luxusný klavírny čierny. Napríklad takto. A s jedným černoškom, ktorý ti to leštie každý deň. Áno, presne takto. Špeciálna takéto, matná úprava, kladivkovaná. Áno. Z Indii. Super, to sa mi sú aj takéto extrémy. Ja viem, že toho je veľa, strašne veľa. Je toho veľa a podľa mňa je dôležité to, že si určiť, čo vlastne, keď ideš ten interiér tvoriť, že čo chceš, ako ho chceš využívať, či naozaj chceš to praktické z toho interiéru, samozrejme v rámci aj toho dizajnu. A čo je ďalšia dosť dôležitá vec, je určiť si aj budget, ktorý na to máš, alebo ktorý v podstate si ochotný do toho Tam som sa chcel dostať, presne, to som chcel vedieť. Mám taký bežný byt trojizbový a keď zoberiem, vybavenie nábytkom, koľko ma môže stať? 20-30 tisíc? Keď si tak zoberiem kuchynská linka 15 tisíc. Dajme tomu, zrobíme si priemer, kuchynská linka 15 až vlastne kuchyňa 15 až 30 tisíc, podľa spotrebičov. Keď si dáš milé vesmírnu technológiu, tak budeš mať to extra lacné. Ostatné veci ďalších možno 15 až 30, čiže bežná realizácia bytu by mohla stáť v podstate takých bežný byt vybavený nábytkom, bežné vybavenie nábytku bytu by mohlo stať okolo 30 až 60 tisíc. Nám to vychádza tak z nejakej praxe, nejaký priemer. A priemer vychádza zhruba 800 eur za metr štvorcový. Fakt? Tak to máte napočítané na hrubú stavbu, A nie, že vypočítané, tak to zhruba vychádza. Tak to vychádza. Keď si tie interiéry nejak spriemerujem, samozrejme, môže to byť aj 3000, môže to byť aj 500, eur. A podľa použitých materiálov a špeciálne vesmírnej technológie. Ale nejaký taký dobrý štandard. To sa mi páči, že si mi povedal, že si mi povedal, že takú priemernú cenu. Čiže predpokladám začínať okolo 600 a okolo 600-800 je taký priemer. 1300-1400 bude ten taký high-end, slovenský high-end. Že nebudem dubajský štýl tam rátať k tomu mramor a tak ďalej. No a tým pádom je vlastne keď máš nejaký byt 100 štvorakový, tak v podstate by to vychádzalo 800 krát 80 tisíc? 80 tisíc plus minus. To sa bavíme vlastne o interiéri, to znamená podlahy, dvere, kúpeľňa, plne vybavená kuchyňa, spotrebiče, sedačka, závesy, svietidlá. Čiže keď máme 100 štvorakový byt, je to predpokladám trojizbový byt, takže v podstate bude komplet unblock. Tak zhruba na kľúč v podstate. To je veľmi dobrá cena, keď si to tak zoberiem, že v podstate čo dostaneme, lebo nedostaneme len skrinku pod televízor, ale dostanem architektonickú štúdiu dizajnerskú, vizualizáciu, viem sa rozhodnúť o farbe nábytku komplet, nemusím si vyberať z niečoho, čo existuje, a prispôsobovať svoje chute a požiadavky niečomu, čo už existuje. Presne, to je základ. A potom máš neobmedzené možnosti, v podstate tvoje obmedzenia sú nejaká samozrejme rozpočet, čas a tak ďalej. Tak samozrejme je ten rozpočet a potom je vlastne nejaké technické možnosti, ktoré sú a samozrejme možnosti toho daného bytu alebo toho bývania. Ak chcete podporiť moju tvorbu, kliknite na odkaz dole. Je to odkaz na Hero Hero, kde nájdete nezostrihané videá, celé podcasty, celé rozhovory, backstage. Takže ďakujem vám všetkým za odbery, lajky a nezabudnite zdieľať a komentovať moje videá. Ďakujem, čaute, peace.
Som nevedel, že to tak je napočítané. Vieš čo, ono to nie je ani vlastne, len vravím, to je taký nejaký priemer, ktorý nám Taký stále priemer, ktorý vám vychádza. Ktorý nám vychádza, hej. Ale podľa toho, čo ste robili, tak sa mi to veľmi páči, ten priemer, lebo keď som videl vaše realizácie, tak ten priemer je super. Lebo keď si zoberieš, že taká kuchyňa má 25 štvorákov plus minus s obývačkou, tak keď si zoberieš, dobre, 30 štvorákov, zaokrúhlime to, 30 krát 1000, je 30 000 kuchyňa s obývačkou. Áno. Čo je v podstate super, lebo keď si to tak rozrátaš. Preto hovorím, že je dobre si od začiatku stanoviť ten budget, lebo veľakrát sa tam stane, že ten človek možno je nejak zaskočený. Ale keď si zoberieš zárubne, podlahy, tou cenou, hej, všetko ostatné, vieš, tak v podstate tá realizácia je, nechcem hovoriť super lacná, ale je... Je tam kvantum položiek. Je tam kvantum položiek, tam ide aj, o to, aj že práce. tie položky... A podľa mňa tá práca potom ide od ruky, hej, celá. Keď robíte komplet realizáciu bytu, tak v podstate od toho, jak si ho pomeriaš, tak vieš zrobiť a prispôsobiť komplet všetko. A to si dobre naviazal presne na to, presne k tomu som sa chcel aj dostať, že tou veľkou výhodou je, ak je jeden dodávateľ, myslím, že to platí všeobecne, keď máš jedného dodávateľa napríklad na stavbu domu, tak ty ako investor sa vyhneš veľa starostiam a veľa problémom. Tak hlavne navyšovaniu rozpočtu a všetkým tým veciam. Jedna vec je presne to navyšovanie rozpočtu, potom sú vlastne tie problémy, ktoré vznikajú pri realizácii. Aj my, keď robíme tie interiéry, bez problémov sa neobíde žiadna realizácia, všade sú problémy, je to proste bežná prax, bežná vec. Ide o to, že tie problémy potom riešime my. To je jedna výhoda. Druhá výhoda je potom tá, že jednoducho ten klient si nemusí hľadať tých profesistov, poviem príklad elektrikára, vodára, plynára, niekoho k tomu založí, ja neviem, záchod, kachličku a tak ďalej. Nemusí vedieť ako na to, aby tých profesistov nejakým spôsobom zladil, hej. Vymenú mi problémy, s ktorými sa stretávate bežne, ktorí by sa možno mali ľudia vyvarovať alebo tak ďalej. Najčastejšie, čo sa stretávame, keď ideme naozaj nejak komplexne riešiť ten interiér, tak tá pripravenosť stavby. Jednoducho, viem, že sa to nedá stále. Ak si napríklad ty kúpiš byt, dostaneš v nejakom stave, máš niekde vývody, máš niekde odpad, máš niekde vodu, máš nejak urobenú elektrinu, ale veľakrát sa tomu dá vyhnúť, hlavne pri stavbe napríklad domu, že to vieš už vlastne prispôsobiť a vtedy je dobre už na začiatku vlastne sa obrátiť presne na takéto firmy, ako sme my. A presne to som minule riešil, lebo s kamarátom Lukášom Budzákom z Veľkej Lomnice, ktorý robí projektanta. A tak sme to rozoberali, že ako v podstate si človek dokáže ušetriť peniaze pri stavbe domu jedine tým, že má pripravený realizačný projekt a potom začne riešiť realizačný projekt interiéru. Áno. Lebo bez toho realizačného projektu nemá vývody nastavené, lebo projekt na stavebné povolenie nie je projekt s vývodmi a s elektrickými zásuvkami a so všetkým. Čiže v podstate ono tam je nejaký hrubý projekt, ale na to, že by niekto rozmýšľal nad tým, potrebuje mať tá nehnuteľnosť, ten byt alebo ten dom v podstate musí mať myšlienku a hlavne musí byť funkčný, čiže to je ten realizačný projekt. Už od začiatku to nejak tak. Takže presne toto vie veľa peňazí a veľa starostí ušetriť už táto vec. Čiže ja si myslím, že jedna z vecí je vlastne tento problém, s ktorým sa stretávame, že nie je to problém, dá sa to všetko, len sú to zase nejaké investície zo strany klienta navyše, nejaká práca navyše. No a potom sú vlastne tie také bežné veci, čo sa týka problémov, nejaké omeškanie materiálov, také interné záležitosti. Objednáš super luxusnú dosku, ktorá príde o týždeň neskôr, lebo vyšla cez panamský prieplav, napríklad. Ktorý práve Trump zatvoril. Presne tak, napríklad. A presne tam vznikajú tie problémy. A potom by som povedal, že sú to asi také bežné veci, ktoré sa dajú riešiť, nie sú to podľa mňa nejaké také zásadné. Existujú nejaké legislatívne veci, ktoré by mal človek pri rekonštrukcii domu, bytu vyriešiť? To znamená, treba to nejak ohlasovať alebo niečo robiť? Väčšinou je to, tak samozrejme v dome to je v princípe asi jedno a v byte oboznámiť susedov a keď sa nejde vlastne nejakým spôsobom narúšať statika alebo nejak zasahovať do statiky, tak to nie je
problém, len je dobré asi upozorniť susedov alebo upovedomiť, aby ťa potom nenaháňali, že... Bežne narúšate statiku susedov? Nie. Alebo romantiku susedov, že klasicky nedeľne do obedu. Áno. Pracujete non-stop, 24/7, 7 dní v týždni? Nie. Nie. Čiže ste takí už, že cez víkendy nepracujete. Vieš čo, ak treba, ak naozaj tlačia tie termíny, alebo veľakrát sa nám stalo, že klient v podstate má nejaký obmedzený čas na tú realizáciu, čo úplne chápem, lebo väčšina ľudí v tom pri prerábke bytu, hej, keď sa bavíme o prerábke, tak proste sa na pár dní potrebuje alebo na pár týždňov odsťahovať a vtedy sme tlačení naozaj časovo. To viem, lebo naposledy si to ty mal tak doma, ne? Áno, presne. A ja som to mal naposledy doma, takže keď treba, tak naozaj tam vieme zabrať, aby... Ťa vytopili susedia. Tak. A musel si zabrať. A musel som lebo zabrať. Manželka by ťa vytopila. Manželka by ma vytopila. Utopila. Rýchlo, alebo takto skôr. Takže... Obuvník chodí bosý a ja predpokladám, že nechcela, že by to tak dopadlo. Áno. Tak my sme sa hlavne kvôli sviatkom chceli, hej. No, bolo to také, že bol tam ešte šibeničný termín. Áno. Takže sme to stihli, hej. Že sme chceli podcast natočiť medzi sviatkami, ne? Pamätám. Áno, no presne. Hej, a je 19. február. Tak, no to už máme 19. február dneska. Takže dá sa to, veľa vecí sa dá, veľa vecí sa nedá ovplyvniť. Je aj pre nás dobre mať nejaký termín, hej. Mať termín, je to pre nás alfa, omega, tie termíny aj spĺňať, sú to dohody. Dobre, takže mi to ešte raz opakuj. Aký by bol postup? Mám projekt domu, chcem začať stavať, mám kamaráta, reálne, má 364-kovú vilku pod Tatrami, ktorú chce začať stavať, má ešte proste nejaké... Hľadá si teraz, momentálne sa pracuje s Lukášom na nejakom realizačnom projekte, čiže aký by bol jeho teraz ďalší, čo by mal on spraviť? Tak mal by navštíviť presne niekoho takého, ako sme my, aby začal pracovať vlastne na tom interiéri. Ako dlho to trvá napríklad, alebo aký je postup? Že prídem ku vám a teraz vy zavoláte si nejakého architekta, dizajnera alebo niekoho, alebo... Máš domček teda, alebo ideš, teda pustíš sa do stavby domu, máš nejaký realizačný projekt, prídeš s lebo tým, predpokladám, idem stavať dom, čiže mám ešte rok a pol, lebo chcem stavať klasickou mokrou cestou, tak v podstate mám 2 roky, rok a pol, minimálne rok, už 3 mesiace doska, potom staviam, potom čakám, pri nejakej procese, schneš presne, a pri nejakom procese tej hrubej stavby je dobré už v podstate osloviť niekoho napríklad takého, ako sme my. A nebolo by lepšie, keby som ešte išiel predtým, ak budem robiť realizačný projekt, že by som si vymyslel vlastne aj ten interiér domu, keď chcem kuchynský ostrovček a tak ďalej. Dá sa to vlastne aj týmto... Voľne stojacú váňu, čiže v podstate tam sú už nejaké iné... Dá sa to aj týmto spôsobom riešiť, len to už by si bol veľmi zodpovedný, by som povedal, a zobral by si to naozaj tak, že ako celok je to fajn, podľa mňa je to super, lebo presne vieš si urobiť takto. Už v tom procese hrubej stavby si vieš prispôsobiť elektrínu, vodu, odpad a tak ďalej. To všetko sa dá. Ideálne je to, ako ty hovoríš, že urobiť... No, lebo si to viem prispôsobiť, ale keď si chcem prispôsobiť, keď si to neuvedomím, že moja žena chce váňu v strede izby, tak mám problém, lebo ona ju tam chce. Áno. Hej? A ja som si to neuvedomil. A ty to musíš ale urobiť. som to začal robiť a začal som stavať a v podstate som niečo postavil. A teraz zistím, že tu musí byť váňa a nemám tu prívod vody. Čiže asi bude lepšie prísť na začiatku. Úplne na začiatku, pred realizačným projektom, lebo ideál. Tým pádom sa mi mení aj počet trubiek. Tak, presne. A všetko ostatné. Áno. Takže toto je, berme tak, že ideálny stav. Ideálny stav. To úplne na začiatku, už pri vlastne projektovaní. A bežný stav je potom ten, že riešim problémy, ktoré som si vytvoril svojim vlastným zrýchleným ukonaním, hej? V podstate áno, ale nevždy je to úplne také, že naozaj že katastrofa, hej? Že stále to vieš prispôsobiť a dotvoriť tak, aby si nemusel ísť do nejakého kompromisu veľkého alebo v podstate do žiadneho kompromisu, aj keď už máš ten prívod, stále tá kuchyňa sa dá nejak prispôsobiť, stále sa dá prispôsobiť, kde bude, neviem, umývačka riadu. Dáme schodík. No, alebo schodík, hej. Vylejeme 10 cm podlahy po celom poschodí, že by sme mali. Ale úplne ideálny stav je naozaj úplne od začiatku a
v spolupráci možno aj s tým projektovým inžinierom, ktorý stavia ten dom. Máme už za sebou tiež niekoľko takých projektov, kde sme už v podstate takto od píky v úvodzovkách ten dom tvorili a už aj vlastne tie prívody a Ste brali do úvahy. elektrina, voda, Ste riešili, vymýšľali. Tak, a už sa to vlastne dávalo do toho realizačného a už ten dom sa stával s tým, že to ide vlastne v tomto duchu, že ten interiér bol ešte pred stavbou vlastne naprojektovaný. Áno, super. Takže toto je naozaj ideálny. Ideálny stav, neideálny stav. Kúpil som domček, tie roky 60. klasika. A toto je veľký záhul, áno, presne, toto je... To je topka? No, toto je podľa mňa veľmi náročné urobiť, lebo si obmedzený jednak tým, čo už máš pri tých... Konštrukciou. V podstate pri tých starých domoch. Dnes sú úplne iné technológie stavebné, ako boli pred, dajme tomu, 50-60 rokmi, takže do toho by som sa asi nepúšťal. Aspoň ja osobne. Čiže ani vaše štúdio to by veľmi... Ale tak my Ako v podstate ja verím tomu, že zvládnete každý jeden problém a minimálne sa budete učiť na tých ďalších chybách. Takto robíme veľa domov, veľa rekonštrukcií starých domov alebo starých bytov. Všetko sa dá, len je to o to komplikovanejšie, že naozaj všetko treba prerábať. Až 3-krát merať a 4-krát rezať. Tak, presne. A toto je presne ďalšia vec. Dobre, že si naviazal na to, že je veľmi dôležité vlastne byť pripravený na tieto veci lebo nechať niečo náhode pri realizácii či stavby, či toho interiéru je veľmi nebezpečné. Takže snažíme sa naozaj aj my tak už od začiatku to nezaba nechať na náhodu. A nie, že sa vyhnúť problémom, ale predchádzať tým problémom, ktoré tam môžu vznikať. Už máme nejaké tie skúsenosti, takže nevždy sa to podarí. Je to proste tak, ale snažíme sa robiť všetko preto, aby sme sa... Robíte všetko. To znamená, robíte nejaký nábytok, samozrejme svetla, k tomu exteriér nie. Exteriér nie. Interiérové štúdio. Sme v interiérovom štúdiu. Dobre, teda zabudneme na exteriér. Okay. Ja či by som to nerozvetvili. Nie je problém, ale počkajme. Najprv zrobíme interiér, potom zimnú záhradu. Čiže máme sedačku, máme komplet nábytok a potom máme podlahy. Áno. Predpokladám tým pádom aj voda, kúrenie. Interiér, keď riešite interiér, dokážete aj toto riešiť? Alebo na to máte subdodávku? Určite. Máme v podstate svojich majstrov, čo je zase výhoda. Aby zase ten klient nemusel hľadať, sháňať, lebo dnes je veľký problém nájsť majstra, hlavne nejakého presne plynára, vodára, elektrikára. A hlavne takého, ktorý by si vedel, že robí tak, jak by mal robiť. A to je ďalšia vec, hej. Čiže máme toto, potom vzduchotechniku alebo niečo také, aj toto riešite? Riešime to potom v rámci tým, že ako som na začiatku hovoril, že sme tu vlastne v areál moderného bývania. Máme tu výhodu, že okrem vlastne nás a našho štúdia a kúpeľňového štúdia, tu máme aj podlahové štúdio. Máme tu vzduchárov, s ktorými takisto spolupracujeme. Klimatizácia a tak ďalej. A máme tu dokonca oknárov a tak ďalej, takže naozaj zase výhoda toho areálu celého je tá, že ten klient má presne všetko po ruke a nemusí behať, lietať. To som si aj tak neuvedomil, že to je také komplexné tu náš, až teraz to počúvam. No, že to je také super. Je to veľká výhoda, aj veľa zase zákazníkov presne nám takýto feedback dalo, že je to veľká výhoda pre nich, že nemusí ísť, ja neviem, do Popradu. A je to taký jeden z málo unikátov na Slovensku, si myslím. Tak. Že v podstate je to také komplexné. Myslím, že je to veľká výhoda. Fungujeme tu ako taká rodina, čiže pomáhame si, spolupracujeme. Sme tu v podstate také stabilné firmy od toho vzniku toho areálu, takže... No viem, ja si pamätám, neviem, koľko to rokov už bolo v pozadí. No, areál bol spravený možno, už tomu bude možno aj o 17 rokov. Fakt? No. Ide to rýchlo. To ide rýchlo. Starí sme už. Super, lebo ja si pamätám ešte keď bol tu na reklamka Pro Group 2016 a vtedy som nejaké videá robil z dronu alebo niečo také a vtedy to bolo ešte svietidla, to boli všetky veci.
Potom ešte počas korony som tu mal vlastne ja štúdio. Áno, to si pamätám, len sme sa ešte vtedy To sme sa nepoznali, hej, čiže to bolo také, že ja som tam sa chodil skryť, že by ma nikto nevidel a že by som dodržiaval odstup od všetkého. Takže som sa skrýval tam. Ale bola mi nuda a otupno, takže som ale rok som tu vydržal. A je to pekný, moderný areál, takže... Aha, je to super, lebo parkovacie miesta je všetko, dá sa tu zaparkovať. Tá výhoda je naozaj, že je to super. také komplexné všetko, že fakt... Super, čiže prešli sme už na realizáciu interiérov. Pochvál sa, čo ste robili také napríklad. Koľko rokov ste na trhu? Vieš čo, no firma funguje 12 rokov, cca. Dobre, verím ti. Nikto to nebude tak verím, kontrolovať. Že som to nejak odhadol. Čiže väčšinou robíte realizácie rodinných domov? Rodinných domov, sú tu aj reštaurácie, nejaké komerčné zariadenia. Sú to viem, aj reštauráciu poznám jednu, ktorú ste robili. A potom aj ďalšie, ktoré ste robili tu v Spišske napríklad. Môžeme aj menovať napríklad Vilanova bar. Áno, tak to sme veľmi nejaké pekná realizácia. Robili my, potom... Fusion tu bola, ne? Reštaurácia. Ktorá bohužiaľ už tu nie je. Teraz potom ešte čo? Robili sme nejaké menšie kaverničky, nejaké, neviem, nenapadá ma teraz takto asi rýchlo. Je to také wellness centrum, čo to tu je? To je klinika zdravia. Estetická klinika, presne. Tak toto z tých takých v podstate menších alebo väčších, neviem, či to je veľká alebo malá realizácia. Nejaké byty a tak ďalej. Tak, a komerčné priestory, ofisy alebo niečo také? Máme za sebou aj takéto realizácie, že sú tam aj nejaké ofisy a za tie roky sa to proste nazberalo nejak a už ani sám neviem, čo sme robili. Máte nejakých aj zlých klientov? Nehovoríme o tom, že neplatia, ale proste o takých, ktorí napríklad... Podľa mňa sú len takí, že nároční klienti. Ako prebieha spolupráca s veľmi náročným klientom? Veľmi náročne. Veľmi náročne, hej? Snažíte sa. To poznáš asi sám, že keď je klient náročný a hľadá... Najhorší sú tí, podľa mňa, tí, ktorí hľadajú strašne veľa kompromisov a ktorí chcú zefektívniť finančnú stránku projektu, hej? To si veľmi pekne povedal. Veľmi diplomaticky. Áno, asi tak, lebo náročný klient, OK, beriem, mali sme veľa náročných klientov, ktoré majú nejaké požiadavky, ale toto je v poriadku. Pre nás je náročnejší presne klient, ktorý chce ísť silou mocu na nejaký kompromis a možno sa to nejak technicky nedá previesť. Chcel som tam tie zlaté kľúčky, ale prečo sa nedajú? Áno, a keby sme ich presne. olepili zlatou fóliou? A presne, to sú úplne, tie nápady. Však tá fólia stojí len X a robota na tom už nikto neráta. Áno, to je virtuálny. Áno, párkrát sa nám to stalo. Konkrétne s Dýhou, že klient mal požiadavku, že chcel byť Dýho, lebo počul, že je to super, je to krásny materiál. Dýha je vzácny materiál, môžem povedať, nie je to lacné. Takisto nejak sa to nacenila tá zákazka a v podstate on si to nejak rozobral na drobné, že našiel si na internete, že Dýha stojí metr štvorcový 12 €. Ale to je Dýha, ktorú má nejak na balíku, ktorú treba zalisovať, ktorú treba vlastne nejakým spôsobom ešte spracovať. Čiže aj takíto sú klienti. Nemôžem povedať, že sme mali zlých klientov, len niekedy proste je ten klient náročnejší, niekedy... Áno, ja to chápem, každý klient je iný a každý má iné požiadavky. Snažím sa to tiež tak diplomaticky nejak povedať. To však neviem, sú aj zlí klienti, ja tiež poznám zlých klientov, lebo chcú všetko a napríklad nemajú peniaze na to, ale v podstate veľké oči. Najlepšie sú veľké oči. Veď videla som na internete skrinku z MBM. Áno. A proste mohli by ste sa vojsť do tejto ceny a tým, že v podstate vy robíte veci na mieru, tak predpokladám, že sa to nedá. Približať tej cene dokážete, predpokladám, ale nie sa je vyrovnať alebo ju znížiť. Čiže myslím, tým pádom, že to nie je reálne, presne konkurovať týmto nejakým reťazom.
ani sa nesnažíme... Ja si myslím, že aj to cesta, lebo v podstate ten globálny, všetci chcú všetko zjednodušiť a zaškatulkovať a každá škatulka ku škatulke a budeš mať 3 škatulky na sebe a všetko je to super a sektor, kúp si sektor, prečo? Lebo poprvé oni ti povedali, že kúp si sektor, tebe naznačili, že ten sektor je pre teba dobrý. Je silný a je tam dobrá cena. Je tam dobrá cena a v podstate efektivita, náklady a tak ďalej sú úplne... Ako musím povedať, na aj ja mám výrobcov. doma od žltomodrého výrobcu niektoré veci, takže ja to na jednej strane chápem, sú to pekné veci. O tej kvalite dobre, to už je o tom potom. Ale postačujúca, kvalita postačujúca. Je to presne tak, áno. Presne ako si povedal, postačujúce, vydrží niečo. Zvládne to, štandardné. Ale proste ten ATIP je 2,5 miliardy ľudí to má podobné. Tak, áno. A keď chceš niečo iné a skrinku vyššiu o 10 cm, máš problém, lebo nikde na svete to nevyrábajú. Vo veľkom, v podstate, na bežiacom páse. Presne tak. A zase premostím na to, čo si hovoril, že sme potom pri tých klientoch, že tie očakávania na ten budget potom sú také, že možno príde aj to sklamanie, že tak my sme videli, že skrinka stojí, alebo toto stojí tak a... Keď komoda stojí 800, tak prečo by ste to zrobili za 1600? No preto, lebo celý ten proces trval 6 mesiacov a proste, kým ste sa rozhodli na tú farbu a na to, kým nám nastriekali dvierka, alebo dali dýhu, alebo niečo a zrobili celú skrinku na mieru, tak v podstate to trvá a v podstate tam nerobili sme to v 6000 kusov na klade, kde sa rozpočítajú náklady. Každý ten kus je v podstate unikátny a atypický, takže... Tam najdrahšia cesta na cena na tom takom nabytku z veľkovýroby je podľa mňa cesta od predajne k zákazníkovi. Čiže... A montáž si urobíš sám, takže čo je tiež obrovská položka, lebo cena práce bohužiaľ musí byť vysoká kvôli tým, že nie kvôli nám, ale kvôli tomu, ako to funguje. Treba to zaplatiť, lebo niekto to musí zmontovať. No a výhoda tým pádom je, že keďže to riešite, tak aj montujete ten nabytok, lebo keďže to je na mieru, tak je to všetko. Je to všetko aj s tou... Nerozpadne sa to, má to za ruku. Tak je, čo to vydrží. Dávate aj za ruku na to? Ako funguje to na taký interiér? Ako funguje za ruka? Tak za ruka je v podstate štandardná, z zákona plynúca, ale máme napríklad produkty, ktoré sú výnimkou. Máme napríklad stoličky, ktoré majú 15-ročnú záruku. Máme sedačky, napríklad majú záruku na presedenie, myslím, že tiež nejakých 15 rokov. Kovajna, ktoré používame, majú napríklad doživotnú záruku. Takže tam už sú potom také tie špecifika toho. A tým pádom asi dokážete zrobiť aj servis k tomu, keď sa niečo stane. Určite. A toto robíme vlastne štandardne potom, že ten klient má aspoň teda náš počas tej doby a veľakrát aj počas uplynutia tej doby nejaký servis, sme stále k dispozícii, snažíme sa ísť takým nejakým ľudským smerom. To je moderný prístup, ale si myslím, že to je aj pre nás je to také blízke, lebo veľakrát aj keď robíme tie interiéry, tak trávime veľa času spolu, v podstate s celou rodinou. A sme v podstate v ich domove, alebo urobíme ten domov, takže veľakrát máme aj také nadštandardné vzťahy. Ako dlho by mi trvalo prídem za tebou do interiérového štúdia, chcem navrhnúť kuchyňu, až po realizáciu? Poďme, aký štandard, nič nevymýšľam, mám nejaký rozmer, nejaký byt alebo nejaký dom, prídem za tebou a napríklad aký je bežný tiež priemer, máme odpočítané, vymysleli sme si, alebo niečo, ako to dlho trvá. Keď sa bavíme napríklad len tak, že o kuchyni, v úvodzovkách len o kuchyni, ten proces, záleží, povedzme, že som nekonfliktný, chcem niečo, čo je veľmi pekné, ale máš jasnú predstavu. Mám jasnú predstavu, vy to viete vyrobiť. Potrebuješ to doladiť, takže návrh cca 2-4 týždne aj s nejakým takým celým procesom, to znamená, že nejaké stretnutia, doladzovanie, výber farieb a tak ďalej. No a samotná výroba, veľa závisí, ako sme momentálne vyťažení, ale väčšinou to je nejakých 6 až 10 týždňov. No to je ako sedáčky v podstate, áno. 6 až 8 týždňov minimálne. No na tie sedáčky je to aj 10, hej. Takže... A tam to je štandard. To je to štandard, no a pri tých interiéroch takých komplexnejších, tam je ten proces o to dlhšie, že treba vlastne navrhovať aj tie ostatné izby, tie prívody a máš toho samozrejme viac, potrebuješ viac času jednak na výrobu, jednak na prípravu a tam sa hýbe možno aj nejakých
v rozmedzi nejakých pár mesiacov, čiže z pravidla poviem možno nejakých 3 až 6 mesiacov, ak sa bavíme o nejakom domčeku. Aha. Ale to zase záleží veľa, ako sa zladíme s tým klientom. Chápem, hej. Čiže 3 až 6. A v podstate tá výroba 3 je až 6. potom zase tie 3 mesiace. 3 mesiace. A vlastne už výroba je veľmi taká jednoduchá. Ono, keď je to dobre pripravené, tak je to, potom to ide. Hej. Ono väčšinou zase tak z praxe 70% času sú tie prípravy. No, lebo to je najdôležitejšia Toto vec. je tá príprava a toto je časovo najnáročnejšie. A už potom tá výroba tým, že máme šikovných chalanov, tak je, nechcem povedať jednoduchá, ale časovo máme to už Viete to efektívne zrobiť. efektívne nejak ten systém Relatívne. vymyslený, presne relatívne efektívne, nie vždy sa všetko podarí úplne tak, ako chceme, ale to je vlastne niekedy časovo menej náročné ako tá samotná príprava. Vyzerá to, že ste veľká firma. S koľko zhruba ľudí spolupracuje pri vás, alebo koľko firiem, alebo ako to funguje? No, my tu priamo v showroome sme 5 a na spoluprácu, v podstate na takú blízku spoluprácu máme možno nejakých ďalších 40 ľudí. Čiže to už je dosť veľký tým. Už teraz chápem, že to viete riešiť efektívne. Tak, presne, hej. Čiže aj keby som chcel, napríklad kúpil som si v Hradovke nejaký domček, Áno. čiže vy ste jedni z mála, ktorí dokážu vystaviť kompletne rekonštrukciu, keďže som počul, že je okna, aj dvere a tak ďalej. Takže predpokladám, že viete mi zrobiť to všetko na kľúč. Presne tak. A toto je vlastne také gro, o čo sa snažíme, že tie projekty robiť na kľúč. Kúpil som si domček, nejaký, ktorý je v nejakom stave, čiže chcel by som ho obnoviť, že by som v ňom mohol bývať ďalších 30 rokov. Čiže ja si to myslím, že to je to práve orechové. Tak, a snažíme sa presne robiť tak, aby to bolo naozaj na tú životnosť tých materiálov, lebo žiaden materiál nie je nezničiteľný. No aj potom ten dom vyzerá, aj ten interiér vyzerá úplne ináč, ako keď si naskladám sektor, alebo nejaký nabytok, aj tu z Mercury a tu z Nebelixu XXL a neviem čo všetko, hej, proste, a tu tak. Niečo z Kauflandu, niečo z Teska, hej, proste. No presne. Je to ako niekedy, keď sa robilo, hej, že napríklad naši rodičia mali kuchyňu, že vydržala 40 rokov a vydržala proste v podstate v dobrom stave 40 rokov. Tie dnešné materiály dokážu byť aj také úplne od veci. Sú aj také, ale naozaj už sú dneska... Ale už vy, keď 12 rokov s tým robíte, takisto ste si už vybrali tých správnych dodávateľov. Určite, aj tie materiály už tie základné sú naozaj kvalitné, aby mali životnosť dlhoročnú, takže už v tom základe si myslím, že tá technológia výroby ide stále dopredu, takže už tam je to, si myslím, že veľmi fajn. Už pri tých nejakých základných materiáloch. Čiže okrem toho, že sa venujeme vlastne tým komplexným zariaďovaniam, samozrejme je to aj o tom, že veľa ľudí príde, že chce, dajme tomu, len tú kuchyňu, alebo len tú detskú izbu, alebo len časť. Robíme aj samozrejme aj tieto veci, alebo len tú sedačku. Takže ten showroom funguje ako predajňa. Showroom funguje ako predajňa, že vedia si tu ľudia prísť, vybrať si. Vidím, že tu máte vzorkovníky materiálov, nejaké doplnky, stoličky, čo tam máte ešte, kuchynské stoličky, detské izby, nejaké detské doplnky. Dobre vidím? Toto máme len tak nejak dodatkovo. Alebo niečo toto len tak nejak dodatkovo. Alebo viete doporučiť vlastne do nejakého výrobcu. Určite aj tak potom. Čiže nejaké sedačky. Vy sedačky meníte často? Ten taký v podstate, že keď prídu ľudia o rok si pozrú ten podcast, ktorý sme si tu dali, že tá sedačka tu nebude, tak... Vieš čo, presne to sa snažíme robiť, aby jednak my sme nemali pocit, že sme stále v rovnakom priestore a jednak aj ten klient, keď príde, lebo stáva sa nám, že príde teraz a príde aj o 2 roky presne, lebo ide stavať dom a príde za 2 roky, ja neviem, že videl som sedačku, páči sa mi, aby nevidel zase to isté, hej, tak jasne. Jednak aj tie trendy idú dopredu stále, sú trendové stále nejaké iné farby, iné typy, takže snažíme sa to stále nejak obmieniať a doplňať. Aj keď nejdeme to voľnou tých trendov, jednoducho vyberáme naozaj to, čo sa páči aj ľuďom, čo sa páči nám. A mi povedz, čo si myslíš o tú nabídku momentálne z Číny? Vieš, teraz je trendom na tie nafukovacie a sfukovacie, vieš, tie gauče. Lebo ja som zase napríklad čítal, že
to je strašne veľa chemie a tak ďalej, lebo predpokladám, že to je poleuretánová pena alebo niečo také, poprvé, čiže to je chemia samo o sebe, hej. Druhá vec je tie materiály a tak ďalej, ktoré sú proste stlačené a vyťahnuté vakuovo. Áno. Tak čo si o tom myslíš? Mne sa to veľmi páči, lebo tí Číňania napríklad vedia všetko skopírovať, hej? Čiže okradnú dizajn všade. No, tak hej, a tému ti dá zľavu 600%, hej? Presne, ešte ti pošle balík peňazí, keď si to áno, ešte ti presne oni ti za to ešte zaplatia. Ešte ti zaplatia. Čiže, čo si myslíš o tom, hej? Či je to správne, či si to ľudia, čo majú robiť? Majú trikrát radšej rozmýšľať a si tak to premyslieť? je to lákavé samozrejme, lebo je tam vizuálne to je možno pekné, jednak ide o to, či to vedia niekde vidieť a vyskúšať si to reálne. Či tie materiály spĺňajú toto je veľmi podľa mňa dôležité, že na tú sedačku si sadnúť a vyskúšať. Jednak to a druhá vec je naozaj to vyskúšať, keď už si myslím, že kupuješ sedačku, tak je fajn. Aspoň si na ňu sadnúť, aby ti neprišlo nejaké prekvapenie domov. A druhá vec je, tá kvalita môže byť dobrá, neviem, nemám s tým skúsenosť, môže to byť fakt dobré. Zase je iná legislatíva, platí tam, iná legislatíva platí u nás, takže... Čiže trikrát meraj, razreš. Tak, presne tak. A ide o to, že či to chceš naozaj na rok, na 2, na 3 kupovať, alebo to chceš nejak dlhodobo užívať. Sme asi v takej dobe nejakej takej viac konzumnej, kedy sa veci vyhadzujú, menia, nepáči sa mi, vyhodím, však si kúpim druhé. Ale my skôr, aspoň my to robíme tak, že tie veci, ktoré máme, tak sú naozaj také dlhodobejšie a nadčasové, ale také, ale naozaj také dlhodobejšie. Ja to mám tiež napríklad rád osobne tak, že funkčné, keď mám sedačku, nechcem kupovať každé 3 roky. Keď mi je dobrá tá sedačka, tak ja ju chcem mať proste čo najdlhšie, keď sa mi páči a keď je dobrá. Takže... Nech spĺňa účel, čiže áno, presne tak. Čiže chápem, že podľa toho, čo hovoríš, tak je to dobré kúpiť si do kancelárie nejakú takú imidžovú sedačku, ktorá je nafukovacia, alebo ako by som to povedal, sfukovacia. Alebo sfukovacia. Ja viem, že za 2 roky môže vyhodiť a budem na ne sedieť 7 krát do týždňa, ale nebudem na ne tráviť a zaspávať na ne. Čiže toto je také, čo som chcel ja aspoň osobne upozorniť. Mne sa to veľmi páči. Lebo tie také... Ja sa priznám, že som to nevidel. Vyzerá to brutálne dobre, lebo oni kopírujú všetky tie trendy, čiže keď je to nejaká sedáčka za 100 000 eur alebo za 50 000, oni sú schopní to robiť za 1 000 eur a tému ti ho dá ešte v podstate v akcii. So zľavou. 200% zľava a doprava zdarma, len si nainštalujú aplikáciu. Presne. To je vlastne problém potom toho trhu, myslím, že všeobecne asi toho celého, že sme zaplavení tými lacnými vecami a tie informácie sú... Tou lacnotou, nie že lacnotou, oni to tiež vyrábajú za nejakých cenových podmienok, ale v podstate majú také vlastne dotácie a všetko na to, že keď to príde tu, tak je to v podstate problém. Tak v Európe nedokážeš vyrobiť produkt, keď sa bavíme teraz o tom interiére nábytku, napríklad tú sedačku za takú cenu ako v Číne alebo v nejakých azijských krajinách. Ale si zober, že v podstate sa to platí ešte tu importovať. No a oni to majú ešte plus pol sveta, hej? Pol sveta prejdú a preplávajú presne a aj tak je to ešte lacnejšie. Jednoducho tá cena práce, tie materiály, aj tá legislatíva asi naša. Čo je možno dobré, hej, že je to tak. Tak ja som zase zastanca, že radšej si posedím na niečom, čo viem, že neodpadne mi pol nohy a pol ruky. Alebo určite. Nemusí nič sa stať, ale nikdy nevieš. Veľmi dobrý. Jedného času tu boli veľmi dobré azbestové strechy, ktoré sú nehodľavé a momentálne majú veľký problém s tým. A presne čiže treba. Nezničiteľné. Tak. Čo je nezničiteľné, môže byť aj... Nemusí byť dobré. Nemusí byť dobré. Idem robiť interiér, kuchyňu. Ostaňme pri kuchyni. Čiže ako funguje platba a tieto podmienky, aké máte štandardné napríklad niečo? Tak my to robíme v podstate asi tak štandardne ako každý. Je tam nejaká záloha vlastne pred objednávkou a po dodaní. 30%? 30 a 30? Je to väčšinou 50%. Je to väčšinou 50% a 50% po odovzdaní diela.
v podstate po prevzaní klientom bez nejakých výhrad a keď je všetko v poriadku, tak ten klient v podstate až potom dopláca. Riešite aj nejaké financovanie pri týchto veciach, alebo si to klient rieši samostatne? Cez nejaký spotrebný úver? Väčšinou to rieši klient samostatne, už do týchto finančných záležitostí sa Pýtam, lebo niekto má na gauče, na tieto... Sú firmy, ktoré ponúkajú aj takéto splatkové, ale to už by sme asi nezvládali popri tom všetkom ešte túto agendu ohľadom splatok, takže... Takže toto si klient rieši individuálne, tu už nechávame potom príde vlastne... s požiadavkou. Áno. Keď na to má, tak si to kúpi. Keď na to nemá, tak si na to požičia niekde inde. Tak si na to požičia presne niekde inde. A príde a si to kúpi. A kúpi si to aj tak keď možno. Keď chceš, tak si to kúpi. Presne tak. A keď na to nemáš, tak si požičaj. A keď si nemáš ako požičať, tak si to je tvoj problém. Presne to máš problém. Tak si kúp sedačku z Číny. Bolo to veľmi poučné, keďže som sa dozvedel veľa vecí, veľa nových vecí. Máte veľmi pekný interiér. Ďakujeme. Máte nejakú webovú stránku? Samozrejme. Môžeš mi povedať? www.altizinterior.sk. A tam nájdem všetko? Viac menej, samozrejme, kontakty a v podstate veľkú časť sortimentu, ktorú máme a samozrejme nejaké tie základné informácie o nás, nejaké referencie a tak ďalej. Snažíme sa to nejak naplňať postupne, máme relatívne nový web, takže nie je ešte nejak naplnený. Povedz mi adresu, Duklianska. Duklianska 38. Duklianska 38, Spišská Nová Ves, presne tak. Altis Interiér, neprehľadateľná budova. Pekná, nová, moderná, presklená. Otváracia doba, pondelok, piatok? Pondelok, piatok. Svetelné štúdio máme otvorené aj sobotu do poludnia, do 12:00. Malo by byť otvorené v noci hlavne, ne? Že by si videl všetky svet. A hlavne v noci by to malo byť viditeľné, presne. A vidno to, ja viem, že to vidno veľmi dobre. Tak ako sme hovorili, že má to celkom dobrú pozíciu hneď pri hlavnej ceste, takže toto je fajn. No, logisticky je to na dobrom ťahu, na hlavnom ťahu Spišskej Novej Vsi. Tak, presne tak. Tak som veľmi rád, že som mohol byť u teba, že som sa mohol posadiť na túto sedačku, ktorá je veľmi komfortná, veľmi sa mi to páči. Som rád, že si mi povedal niečo, ako funguje realizácia interiérov. Som veľmi rád, že viem, že nábytok sa neoplatí kupovať, štandardizovaný, ale že keď chcem niečo veľmi dobre vyzerajúce a dlhodobo udržateľné, tak je asi tá najlepšia cesta ísť do nejakého interiérového štúdia, ako ste vy, kde v podstate mi navrhnete nábytok na mieru, aj v celom dome, keď chcem, keď na to mám a keď to chcem. Že nič nie je nemožné a stále sa dá dohodnúť a že konečne budem mať niečo, čo si viem navrhnúť od začiatku až do konca. To sa mi veľmi páči. Ti prajem veľa úspechov a veľa biznisu hlavne a dúfam, že vy všetci, ktorí pozeráte tento podcast alebo tento môj rozhovor s Marekom, nájdete nejakú inšpiráciu na ich stránke a že budete možno, že jedni z mála, ktorí si niečo minimálne sa prídu pozrieť. Budeme určite radi. Že by ste prišli pozrieť tu, porozprávali sa, alebo dá sa veľa vymyslieť a teraz robiť. Tak ďakujem aj ja tebe teda, že sme mohli takto pokecať príjemne o teda mojej práci. O tvojej už sme pokecali. Tak moje práce radšej nerobím. Ja väčšinou kecam. Takže som rád, že ja ďakujem, že som mohol tu byť a že ďakujem, že sa poznáme, lebo v podstate stále ma to obohatí o niečo nové. Na budúce možno porozprávame o dvierkach. Teším sa, určite nájdeme nejakú možno inú tému a inú debatu. Na budúce bude na budúce. Alebo pri nejakej realizácii. Pri nejakej realizácii by sme mohli niečo spraviť. Mohli by sme sa porozprávať. Mám taký nápad, keď budete robiť na budúce nejakú realizáciu, bolo by super, keby sme sa dohodli možno s klientom vašim, že by sme zdokumentovali celý proces a vytvoríme vlastne nejaký taký dlhodobý dokument, ktorý by v podstate ukázal, ako fungovala, ako prebiehala cesta, celej realizácie, ako to fungovalo, aké problémy tam možno boli, ako prebiehala realizácia a aký je konečne. Toto je veľmi dobrý nápad. Je to dlhodobý projekt, že
Dúfam, že sa nám to podarí do 1 roka niečo také zrobiť a keby sa nám to podarilo, by to bolo super. Ak nájdeme klienta, ktorý s tým bude súhlasiť, No tak to jedine, bude že veľmi... to budem ja, alebo ty. tak to bude veľmi dobrý projekt. Že budeme rozprávať. A možno aj veľmi zaujímavý pre tvojich sledujúcich, aby videli možno zase to troška z iného pohľadu. No to sú... Lebo každý v podstate prejde tým procesom buď, že ide stavať, alebo zariadzovať, alebo jednoducho asi Máme nikoho ten z nás problém, to... že musíme bývať niekde a Nikoho z nás nebývame v to, jaskyni. presne, tak nikoho z nás to neobíde. A či už to robíš tak, že nejak svoj pomocne, alebo teda sa obrátiš na niekoho, ako sme my, tak to už je potom na tebe, alebo teda na každom z nás. Ale nevyhneš sa tomu proste jednoducho, ako hovoríš, nežijeme v jaskyni, takže proste ten domov chce mať každý, si myslím, pekný a príjemne sa cítiť. Super, takže keď máte nejaké otázky, napíšte mi dole do komentára. Ak máte nejaké otázky na Mareka, viete, kde nájdete odkaz na www.altizinterior.sk. Nájdete priamo kontaktný formulár, tam si môžete písať, kresliť. Ja dostanem len províziu. Takže všetko je dohodnuté. Keď máte nejaké otázky, píšte do komentára a keď sa vám to nepáčilo, tiež to napíšte. Dajte lajky alebo odbery, čo chcete. Ja som veľmi rád, že som tu mohol byť a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom podcaste s nejakým ďalším zaujímavým človekom. Čaute. Ďakujem veľmi pekne.